Takže čaute ľudia, dneska vám vítam v takom polstreame. No, nie je to úplne stream, ale je to klasické video. Nevidíte. Takže dneska ideme si strieľať loptou. Let's go. Takže ideme na to. Dajte odber, lajky tuto. A poďme to rozbehnúť. Dneska je 50 odoberateľov. Let's go. Dávate odbery, lajky, 300 000 miliónov lajkov, 300 000 miliónov odberov. Aby sme to dali, let's go. Že dneska si budeme strieľať, lebo to, jak som vám hovoril na intre, ideme. OK, no. Či to bude práve najlepšie vidieť. Na bokšic, veci. A teraz si ideme strieľať zlato ako brankár. Ideme na to, čaute. Zdravím. Keď sa pozeráš tady oficiálne na toto video, tak ťa vítam. Môj oficiálny editor bude asi tady oficiálny. Je to tam. Let's go. Budem dávať videá, posielať tady oficiálnym, ktorým teraz vystriha si toto video. Práve neviem, či by to vystriha, ale vyskúšam mu to poslať, to video. Keď to dojde, tam je to lepší aj z kvalitu, budem profesionál. Takže snad, a dopozerajte to do konca. A takže mali veľa zľadnutí. Let's go! Takže prvá strela úplne ľahká. To je easy, ja neviem prečo. Ja mám vlastne rád takéto, keď sa toto, vlastne keď robím toto, no neviem prečo, ma to proste baví, že keď si takto strieľam. Počkajte. Ideme na ďalšiu strelu a to je sem. Som trošku pripálil, tak ľahko. Počkajte, ešte také zaladenie. Počkajte. Tak na nedoladenie. Vlastne jo. A keď ja to skúsim nájsť vec, ktorú som vám chcel ukázať. To budeme práve teraz nájsť. Let's go. Tak asi ho nebudete vidieť, bohužiaľ. Oh no! A kde je to nedoladenie? Takéto futbalové skily. Tam som normálne Neymar Junior. A Phil Foden som teda. Tam Neymar Junior. Sorry. Sa potkol to. A toto je vlastne najlepšia vec, čo môžem spraviť. Do výšky. A aby nedribovala. A chcete, aby takú fejkovú selu novú, viem, ja, ono, že to taký skill neexistuje. Dajte si sem. No, to si klasické kopnutie takéto. A musíte proste rýchlo. Keď kopnete, tak nemusíte takto zabraniť tú strelu a hneď kopnete. A máte asi tak. Úplne ľahká vec. Ja som si to nemyslela, neviem, či také niečo existuje. Alebo takéto doladenie. Môžeme takéto. Nejde ukázať, jo. Je to reálne kúpené. Teda nie som na tréningu, ale takéto doladenie je to lepšie.
sa náhodou niekedy po video, tak vlastne mám väčší megabyte. Teda čo? Mám väčšie ložiško, teda čo? Teraz ja to vediem, akože keby ste ma videli ako na iPhone. Teda čo? A teraz idem do tejto strany. Do tejto. U mňa je to ide, no ja to vidím, no u mňa to je proste to, že neviem, strany, ale to som normálne, že škôlkár, to hlava, normálne, u mňa je to hlava. Ja teraz jedinka, keby to bolo doprava, nice. Počkaj, furt hlava raz vidím. Ale mňa je vidieť, keby som bol na hlavu. Neviem, prosím, to je divné. No to je, nejdeme zdržovať a ideme na túto stredu. Let's go. Na druhú strelu číslo 2. Ideme na strelu číslo 3. Ideme na strelu číslo 1 z tejto strany. Je to tam. Ja som na pravej strane teraz. Nejsem škôlkár. A viem strany. Je to tam. Ideme na strelu číslo 2. Po každom budem 3-krát budem strieľať zo všetkých strán. Nechcete vedieť, že čo mám tuto. To ani nechcete vedieť. Na strelu číslom 3. Takto som dal takto, keby bolo 4. Vypačte. No kam teraz musím ísť takto. K bábätku, let's go. Dobre, ideme na pravú stranu. Juj. Tá bola ľavá, keď som bol. Ja som mala vlastne pravú stranu, som sa pozrela toto. To je pravá strana, som mala vtedy. Nice, ja sa opäť pomýlil. Prepáčte. Ja som sa teraz pomýlil. Je tam bola ľava. Som na ľavej strane. A som pozrela na túto cestičku. Teraz na pravej strane ide. Sama. Mám strelu číslo 1. No je, toto je opravná verzia. Ešte na túto postaví. Ideme na strelu číslom 2. Neviem, či som teraz dokázal 3, ale to je jedno. Ideme na strelu číslom 3. 4. 3, teda, prepáčte. Zase som ukázal tento prst. Prepáčte. Ja si neviem počítať, jo. Dobre, ideme na... Teraz sa opravím normálne, idem na ľavú stranu. Vlastne tuto, ja sa pozriem na túto stranu, a to bola práva. Nice. Ja takže nepozeral som sa, že kde som ja, ale ja sa pozerám na túto cestičku. Na nejakej strane. Páčte, ja som sa fakt pomýlil. Ideme na strelu číslom 1. Dali gól. Kámo, prvý gól. Mám započítaný. Prvý gól. Ja to chytilo tuto. Nice. Ideme na strelu číslom 2. Kozor, fakt si jak nič.
Lapičko. No dobre, ideme na strelu číslom 3. Teraz to má dobre. Mám 2 a tu mám tretiu. Dobre. Oh my god, si bucho trošku hlavu, ale neboli. Som v pohode. Dobre, idem asi na ľavú stranu. Pravú, sorry. Pretože ja spravo píšem. To je ľava. U vás to je vidieť, keď som teraz robil s pravou. A to není pravda. Ideme na strelu číslom 1. Ideme na strelu číslom 2. Ježišmaria, strel do tváre, možno, že celú tášku sa mi to strelilo akože bum, bum, mám nebolelo. Je to meká, ja len to ukajem. Akože nie je to úplne najlepšie, ale no, hlavne, že dobre skáče. Pozrite. Ale moja skáče, kde úplne položím. Vidíte, je úplne ľahká strela. Počkaj, teraz ideme na strelu číslom 3. Let's go. Keď náhodou nebudem vidieť z tejto diaľky tie čísla, tak prepáčte. Dobre, ideme na tretiu strelu. Kamoši, ja som to dobre udrel. Kamo, ale zachránená, ale tak dostal som jeden gól. Som práve ja. VAR? Či to nebol gól? Pretože to bolo natesno. Musím pozrieť. Gól platí. Gól číslo 2. Takže ideme na strelu číslom 3. Vieme, že to má byť teraz strela číslo 2, ale to je jedno. Pozriem si ešte toto video. Oh my god. OK, ideme na túto stranu. To už vlastne bude predpozené ešte túto a potom ukačiť video. To stačí. Wow, 13 minút, to je ešte v pohode. Tak to sa to hovorí. Ideme na strelu číslom 2. Kamoši. Ideme na strelu číslom 3. Ešte strieľa. Ešte strieľa. Gól. VAR. Sorry. Ľudia. Offside. Gól neplatí. Onside. Nie je to offside, ale... Akože jo, ja neviem, pri ktorom je offside, ale sám neviem, sorry ľudia. Ja neviem, kde sú offside, proste som si to vymyslel, že to bol offside. Dobre, teraz ideme na posledné strely, to sú 3 na tejto strane. Ešte môžeme jednu bonusovú. Ideme na prvú strelu. Ideme na strelu číslo 2. Ideme na strelu číslom 3. Ideme na strelu číslom 4. To akože len bonusové. To je už posledná. Gól! Je to gól. Takže skončil tak
tretím gólom. 3 góly z katich, môžete si to spočítať. Takže sa to vám toto video páčilo, ešte raz pripomínam vám, dajte mi tie odbery a lajky. Takže čaute.